po tej stránke príprav. Nemali sme to veľmi náročné aj vďaka tomu, že sme teda mali svadobnú koordinátorku a veľmi nám v tom pomohla. Na takú stredne veľkú svadbu, pohybuje sa to od nejakých 10 000 aj po 50 000. Takže veľmi záleží. 75% Slovákov neplánuje svoje financie v domácnosti. 50% nemá prehľad o svojich výdavkoch. A 85% Slovákov nie je schopných si vytvárať dostatočnú finančnú rezervu. Vo finančnej skupine Partners veríme, že aj náročné finančné témy sa dajú komunikovať zrozumiteľným spôsobom. Počúvaním podcastu Financie pri káve sa zorientujete vo svete financií skôr, ako dopijete svoju kávu. Máme máj, lásky, čas a dnes sa budeme venovať téme, ktorá úzko súvisí s láskou. Na svoje si prídu všetci tí, ktorí si plánujú povedať svoje áno. Ale o tom, aký rozpočet si pripraviť na svadbu a na čo všetko nezabudnúť, tak o tom si porozprávame v dnešnej epizóde podcastu Financie pri káve s odborníčkou na osobné financie z Partners Group SK, Veronikou Králikovou, ktorá má svoju svadbu čerstvo v pamäti a takisto so svadobnou koordinátorkou Monikou Kitovou, ktorá nám prezradí, čo všetko je nové vo svadobnom svete. Dobrý deň, dámy, tak ja vás veľmi pekne vítam u nás. Dobrý deň, ďakujeme za pozvanie. Dobrý deň, ďakujem aj ja za pozvanie. Máme takú krásnu tému o láske, svadbe. Veronika, ja sa vás pýtam, vy ste, ako som spomínala, nedávno mali svadbu, máte ju čerstvo v pamäti. Tak čo, bola vysnívaná podľa vašich predstav? Ja musím povedať, že áno. Musím povedať, že všetko, ako sme si naplánovali, vyšlo, čo ani ja sama som nečakala, čakala som nejaký zádrhel, ale všetko prešlo tak, ako má, veľmi sme si to užili, dokonca aj počasie vyšlo tak, ako sme si presne povedali, nebolo veľmi teplo, nebolo veľmi zima, zašlo slnko vždy vtedy, keď malo, takže bolo to úplne dokonalé. Áno, a snívali ste vždy o veľkej svadbe, alebo naopak malej? Ja úprimne som si to nejako nikdy nepredstavovala. A tiež prebehli taká komunikácia medzi môjim manželom a mnou, že aká veľká svadba by mala byť a určite o tom sa asi aj budeme rozprávať dneska. Veľmi to záleží od rozpočtu. Áno, takže áno. A vás nemala potrápil? som nejakú predstavu, či veľkú alebo malú. Vy pracujete s financiami, tak asi v tom ste boli doma. Vedeli ste sa tak aj finančne možno, že pripraviť. Čo bolo také najnáročnejšie na príprave vašej svadby? Ja musím povedať, že ja som to nebrala veľmi ako náročnú prípravu, ani po tej finančnej stránke, pretože som vedela, že sa na to určite musíme pripraviť a nejako tak vzadu v hlave som to vždy mala, že keď to príde, tak musím byť na to pripravená. A čo sa týka možno po tej stránke príprav, tak nemali sme to veľmi náročné aj vďaka tomu, že sme teda mali svadobnú koordinátorku a veľmi nám v tom pomohla. Takže ja som to vôbec nevnímala ako náročné. A po psychickej stránke? Po zvládali ste, lebo nevesty sú stále také, poznáme to z filmov, vyvedené možno, že z miery, všetko chcú mať, akože aby bolo dokonale nádherné podľa naozaj tých dievčenských snov. Ja sa musím priznať, že ja som taký trošku flegmatik, takže mňa to moc nevyviedlo z miery a určite som si predstavovala, že čo by tam teda malo byť, čo bol hlavný náš cieľ, bolo, aby sme si to užili, aby to bolo... Uvedomili sme si, že sú tam ľudia, ktorých máme radi a s ktorými sa radi stretávame, takže určite to bude dobré. A vy už ste spomínali, že vám pomáhala v organizovaní a vôbec príprave svadby svadobná koordinátorka, my ju tu dnes máme, Moniku. Možno, že vy by ste nám mohli povedať, ako ste sa vy dve možno, že dali dokopy a ako sa taký svadobný koordinátor vlastne vyhľadáva? Takže ja sa už organizácii svadieb venujem viac ako 10 rokov. Mám už za sebou teda desiatky svadieb a mám to šťastie, že teda väčšinou ma moji klienti vyhľadávajú na základe odporúčaní buď od mojich bývalých neviest a ženichov, alebo aj od svadobných dodávateľov, s ktorými som spolupracovala. Ale v podstate službu svadobného koordinátora, s ňou sa môžete stretnúť aj napríklad na svadobných výstavách, alebo priamo zariadenia reštaurácie, kde sa svadby konajú, tak začínajú ponúkať túto službu. Lebo je to naozaj veľmi veľká pomoc pre pár, ktorý sa ide brať. A máme tam nejaké kritériá, čo si možno, že máme všímať pri výbere možno, že svadobného koordinátora? Tak ja si myslím, že ako
pri každej práci, ktorá súvisí s ľuďmi, je dôležité, aby proste bola taká dobrá chémia medzi tým svadobným koordinátorom a tým párom, aby mal snahu ich spoznať a naozaj prispôsobiť celú tú prípravu svadby ich potrebám a požiadavkám. Takže myslím si, že asi sa teda páry rozhodujú aj podľa ceny, teda ktorú sú ochotní za túto službu zaplatiť, ale myslím si, že je veľmi dôležité, aby tam proste to fungovalo aj na tej osobnostnej stránke, lebo ten svadobný koordinátor naozaj trávi veľa času s tým párom, aj počas svadby je ich pravou rukou, takže aby to proste fungovalo. A kedy asi by sme si mali začať hľadať toho koordinátora? Veronika, vy ste kedy začali? Budeme sa baviť aj o tej finančnej, kedy ste začali plánovať finančný rozpočet, ale najskôr poďme k tomu, že kedy ste začali vyhľadať alebo vyhľadávali ste svadobnú koordinátorku. My sme našu svadbu začali riešiť rok dopredu. A ako my sme sa dali dokopy s Monikou je, že je to veľmi dobrá kamarátka mojej sestry. A keď som sa zmienila mojej sestre, že teda ideme to plánovať, tak vravela, že poznám Moniku, ktorá sa tomu venuje a veľmi vám vie pomôcť. Tak bolo to rok dopredu, ako sme mali mať svadbu. A celý rok ste spolu komunikovali? Rok trvali tie prípravy, aby sme si to vedeli predstaviť? Určite odporúčam začať tú komunikáciu čo najskôr. Ideálne je to ten rok, alebo možno aj v niektorých prípadoch viac, pretože ak sú nejaké špeciálne požiadavky na to, kde sa má tá svadba konať, niektoré lokality bývajú vybukované aj 2 roky dopredu. Takže práve z tohto dôvodu, ak sú nejaké konkrétne špecifické požiadavky, tak je dobre začať komunikovať čo najskôr. Tie základné, tá prvá prípravná fáza sa robí zhruba tak rok pred svadbou a potom vlastne postupne sa riešia ďalšie veci. Ale minimálne teda ten výber lokality, zajednanie tých najdôležitejších dodávateľov, ako sú napríklad fotograf, kameraman, DJ, prípadne nejaká kapela, tak to treba riešiť určite s časovým predstihom. Veronika, vy ste odborníčka na financie, ste si aj určite urobili budget aj na svoju vlastnú svadbu, tak poradte všetkým budúcim nevestám, ako na to, kedy začať zase finančne plánovať tú svadbu a možno, že aký obnos budget si pripraviť? Tá veľkosť budžetu veľmi závisí od toho, akú veľkú svadbu chcete mať a veľmi to záleží od lokality, kde to chcete mať. Či chcem mať svadbu niekde možno na menšej dedine, odkiaľ som, alebo v menšom meste, odkiaľ som a chcem to mať napríklad v kultúrnom dome, kde sa to ešte stále zvykne konať v tých menších mestách a dedinách, alebo chcem nejakú naozaj zaujímavú lokalitu, nejaký možno kaštiel, nejaká naozaj vychytená reštaurácia, ktorá sa naozaj venuje príprave tých svadieb, alebo že sa tam konajú svadby, že to je naozaj nejaká vychytaná destinácia alebo lokalita. Čiže veľmi to záleží od toho. A keď sa bavíme o budžete na takú stredne veľkú svadbu, no pohybuje sa to od nejakých 10 000 aj po 50 000. Takže veľmi záleží aj na tej lokalite, ako som hovorila, alebo či chcete mať živú kapelu, alebo stačí DJ. Čiže aké sú vaše priority, to veľmi záleží od toho. A kedy sa začať pripravovať, no ja to aj z môjho hľadiska, ale aj z tej praxe, ktorú vidím medzi mladými ľuďmi, alebo keď s nimi komunikujem, je to minimálne 2 roky dopredu. Je treba na to myslieť. Ja vidím aj taký rozdiel medzi napríklad mladými ľuďmi, ktorí prídu k nám alebo začínajú využívať našu službu predtým, ako rozmýšľajú o svadbe. To znamená, že ešte nad tým nerozmýšľali, lebo nie sú v tej životnej situácii. A medzi ľuďmi, ktorí práve sa s nimi stretneme v tom čase, kedy tú svadbu už nad ňou rozmýšľajú alebo ju už plánujú. Aký ten hlavný rozdiel je to, že my už tak nejako podprahovo vieme, že sa to bude diať v ich živote. Takže my ich na to upozorňujeme. A nestalo sa mi ešte, že by moji klienti prišli za mnou, že teraz ideme plánovať svadbu, musíme odložiť nejaké svoje finančné rozhodnutia, ktoré máme do budúcna, napríklad možno príprava aj na ten dôchodok, čo je veľmi dôležitá a treba to riešiť čím skôr. Že ešte nikdy neprišli, že musíme pozastaviť náš finančný plán, ale keď sa stretnem s párom, ktorý už plánuje, alebo bude to o 2 roky, o rok, tak veľa tých svojich finančných rozhodnutí odkladá.
To znamená, že teraz na to nie sú financie, aby ja som sa pripravovala do budúcna. A to niekedy môžu posunúť 2, 3, 4, 5 rokov a potom to už začína byť problém. Čo sa ešte stáva je to, že veľa tých náročných finančných rozhodnutí práve prichádza okolo tej svadby, pretože buď tesne pred svadbou alebo tesne po svadbe začnú rozmýšľať nad vlastným bývaním. To je tiež veľká vec, na ktorú sa treba pripraviť. Po prípade po svadbe už áno, začínajú rozmýšľať nad deťmi, čo je tiež taký veľký finančný cieľ, aj keď si to veľmi neuvedomujeme niekedy. A tieto 3 veci sa môžu zbehnúť v priebehu 5 rokov, 6. A buď to môžete mať naozaj dobre naplánované predtým a potom si to aj užijete, že nie ste v takom finančnom strese. Alebo to neplánujete a môžete sa dostať naozaj do finančného stresu a vôbec tie udalosti, ktoré sú pre vás najdôležitejšie v živote, nie sú príjemné. Pretože stále naháňate možno nejaké peniaze, kde ušetriť a chýbajú možno, niektorí sa dostanú do takého začarovaného kruhu, začnú si brať pôžičky na veci, na ktoré nemajú. Takže môže to byť veľmi príjemné alebo veľmi stresujúce a potom záleží od toho, ako plánujete. A ja som si pripravila aj taký prieskum a aj ďalej to neplánovanie sa potom môže pretaviť aj v tom manželstve napríklad. A mám to tu aj napísané, aby som sa nepomýlila. Tento prieskum robila naša nadácia Partners spolu s agentúrou Focus a zistili, že 75% Slovákov neplánuje svoje financie v domácnosti, 50% nemá prehľad o svojich výdavkoch a 85% Slovákov nie je schopných si vytvárať dostatočnú finančnú rezervu. A to sú podľa mňa závratné čísla. Dosť také alarmujúce čísla. Áno. Čo s tým? To je naozaj... No ja si myslím, že aj tá svadba, niekedy je to buď prvý, alebo možno taký druhý väčší finančný cieľ pre mladých ľudí. Niekedy začnú spolu bývať predtým, ako sa zoberú už teraz. A je to asi taká veľká skúška toho finančného plánovania pre mladých. Ale i napriek tomu vieme to zvládnuť. Lebo hovorili ste, že vlastne určite tá svadba prichádza v čase, keď riešime naozaj. Možno, že mladí riešia bývanie, riešia odkladanie si na dôchodok. Viete do toho vy vtesnať aj tú svadbu. Nemusia sa obávať, že ja neviem, nebudem mať dostatok peňazí, neviem, či to vyjde z mojej výplaty. Vy to viete takto naplánovať. Určite áno. Vieme si aj dať, že aký budžet budú potrebovať. Oni si to tak vedia zrovnať v hlave, že čo sú ich priority, čo tam naozaj chcú mať, na čom vieme poľaviť. A naozaj, keď máte dostatočne dlhý čas na to, aby ste sa na to pripravili, určite vieme. Pravda, že veď deje sa to a žiadna svadba nebola zrušená, hej? Že... Nie, ešte sa mi to nestalo, že by bola zrušená. A čo chcem ešte podotknúť je, ja si myslím, že predtým, ako sa rozhodnú dlhodobo spolu fungovať, je veľmi dôležité, ja to vidím z tej praxe, si spraviť takú finančnú analýzu. Niekedy vidím tie páry, že sa prvýkrát na tom stretnutí vôbec začnú rozprávať medzi sebou o financiách a niekedy aj vidíte tie pohľady medzi sebou, že aha, ty to vnímaš takto, aha, ja som to vnímala úplne inak. Takže ja si myslím, že je to veľmi dôležité, pretože taká možno odvrátená strana tých svadieb, keď sa už dneska bavíme o svadbách, je, že medzi najčastejšie dôvody rozvodov patria aj financie. Buď ich nedostatok, alebo iný pohľad na financie. Že vlastne až v manželstve zistíme, že na niektoré veci sa pozeráme úplne inak. A to môže byť veľký zádrhel. Takže určite plánovať a určite skôr. Minimálne ste hovorili 2 roky. A možno ešte by ma zaujímalo, že ak chceme mať takú priemerne veľkú svadbu, aby vedeli, na čo sa mladí majú pripraviť, koľko si tak odkladať, alebo koľko vy im radíte, že si majú najmä tomu z mesačnej výplaty odkladať na tú svadbu? Je to veľmi individuálne, pretože tam vstupujú rôzne faktory. Napríklad veľa aj rodičov pomáha so svadbami. Čiže niekedy sa stane, že ju zaplatia celú, niekedy nejakú časť, takže veľmi záleží, či to je iba na tých 2 mladých, ako sú už napríklad na to pripravení, pretože veľa ľudí si myslí, že keď
viac zarábame, vieme aj viac odložiť. Nie je to úplne pravda. Čiže môžete zarábať aj 4-5 tisíc a neviete odložiť veľa, alebo zarábate 1500 eur a viete odložiť 600 eur. Takže veľmi záleží od toho aj, aké majú návyky a ako veľká priorita to pre nich je. Niekedy si povedia, že aha, to by bolo veľa odkladania, tak nebudeme mať takú veľkú svadbu, nedáme do toho tak veľa, lebo nám je možno ľúto obetovať tie peniaze a pre niektorých je to naozaj veľká priorita a odložia si na to. Takže je to veľmi individuálne aj vravím, tie výdavky na svadbu môžu byť od 10 do 50 tisíc, takže je to veľmi individuálne. A asi k plánovaniu do toho finančného rozpočtu svadobného patrí asi, vy ste už spomínali, aj služby koordinátora. Možno, že niektorí si povedia, tak vyhodím zbytočne peniaze, urobím si to sám. Možno, že ak by ste mohli povedať za a proti takýchto rozhodnutí. Samozrejme. V podstate väčšina klientov, ktorým pomáham so svadbami, s ich koordináciou a organizovaním, sú ľudia, ktorí sú naozaj veľmi zaneprázdnení časovo, nemajú priestor venovať sa tej organizácii svadby a pokiaľ chceme, aby na tej svadbe naozaj bolo všetko, čo je potrebné, aby všetci vedeli, čo všetko majú proste robiť, aby naozaj bol zabezpečený plynulý priebeh tej svadby, tak je dôležité tomu venovať nejaký čas. A pokiaľ ten čas nemajú, tak práve obracajú sa na služby takéhoto svadobného koordinátora. Alebo sú aj páry, ktoré chcú si spraviť tú svadbu presne podľa svojich predstav, chcú si to sami zorganizovať, ale tu by som odporúčila určite aspoň na deň D si najať nejakého svadobného koordinátora, ktorý už potom sa o všetko v ten samotný deň postará, aby si ho ten pár mohol naozaj užiť bez starosti a bez stresu. A nemusel riešiť, že či DJ je pripravený, aby zahral nejakú pesničku, či všetci vedia, čo majú robiť, či sú všetci nachystaní. Takže toto by mal robiť človek, ktorý tam je a ktorým s týmto pomôže. A s čím všetkým vy viete konkrétne pomôcť pri plánovaní svadby? Výber miesta alebo... V podstate pomáham buď párom úplne, že akoby s organizáciou svadby na kľúč, že začíname vlastne tak ako aj s Veronikou a s Andrejom, že sme sa začali rozprávať o nejakej ich predstave, kde zhruba by tá svadba mala byť, koľko hostí. Takže tam sme vlastne išli od úplného začiatku, začali sme výberom lokality, zabezpečením ubytovania, výberom najdôležitejších teda dodávateľov a postupne sme vlastne prechádzali komplet prípravou od zostavenia svadobného menu, zostavenia harmonogramu svadobného dňa, príprave svadobných tlačovín, zajednanie vlastne všetkých potrebných občerstvení, ako napríklad sú koláče, alko, nealko, takže je tam toho naozaj veľa. Takže postupne sme si celým týmto procesom spolu prešli a teda som rada, že aj Veronika to hodnotí pozitívne a že všetko dopadlo naozaj tak, ako si predstavovali a že som teda im mohla s týmto pomôcť. Alebo potom vlastne teda je možné mať iba vlastne tú koordináciu svadobného dňa, že sa stretnem s párom už v momente, kedy majú toto všetko zastrešené, všetko zajednané, všetko dohodnuté. Áno. Ja s nimi prejdem nejakú ich požiadavku, že ako by chceli, aby ich svadobný deň prebiehal, spíšeme si harmonogram, odkomunikujeme ho na dodávateľov a potom vlastne už pomáhame len s koordináciou počas toho svadobného dňa. svadobného dňa. Tak. Takže je to veľmi, veľmi, tá ponuka je široká a závisí od každého páru, že o čo má záujem, s čím potrebuje pomôcť a možno aj od toho rozpočtu, ktorý má na toto vyhradený. A vy ich viete tak možno, že poradiť, nasmerovať, predsa len máte rozhľad. A sú aj nejaké trendy, napríklad v oblasti, spomínali sme catering, čo tam sa napríklad mení, ak niektorí, ktorí si plánujú svadbu a uvažujú nad týmto, že čo s tým? Tak svadby práve, že veľmi podliehajú trendom a teraz aj v vlastne dostupnosti všelikých sociálnych sietí, tak naozaj sú krásne nápady, ktoré si nevesti nájdu a snažíme sa ich potom teda nejako zakomponovať do ich svadobného dňa. A musím povedať, že aj dodavatelia na Slovensku veľmi pružne reagujú na tieto nové trendy a požiadavky neviest a ženichov. Takže je to super a práve v tomto je ten svadobný biznis taký jedinečný, že stále je to také živé a mení sa to a je tam veľký priestor teda kreativite určený. No a v podstate, čo sa týka trendov, tak hlavne vnímam trendy v svadobnej výzdobe, ktorá naozaj môžete nájsť aj na Instagrame všelijaké dýchberúce zábery z nádherných výzdob, ktoré naozaj potom nevesty by si želali mať aj na svojich svadbách. Svadobné šaty
tiež je téma, ktorá veľmi podlieha svadobným trendom, ale aj napríklad ten catering, ktorý ste spomínali, že tie miesta alebo reštaurácie sa snažia pripravovať jednak aj také možno tradičnejšie menu, ktoré si môžu vybrať mladomanželia, kedy možno také tradičnejšie považujeme možno nejakú bravčovú panenku s prílohou na rôzne spôsoby, alebo môžu byť aj nejaké také špeciálnejšie požiadavky, ako je napríklad jedla z diviny, alebo nejaké hovädzie líčka a naozaj, že sú tie menu zostavené veľmi zaujímavo. Alebo napríklad aj nejaké možno bezmesité verzie. Mala som možnosť koordinovať aj čisto vegánsku svadbu, kde sme mali vlastne komplet celé občerstvenie, všetko jedlo bolo vlastne pripravené takýmto spôsobom a bolo to výborné a hostia ocenili aj takéto možno netradičné občerstvenie na svadbe. Počúvajte podcast Financie pri káve vo vašich obľúbených podcastových aplikáciách, aby ste neprišli o ďalšie nové epizódy.